Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. Ľudia, takže ja sa volám Pyro Perfect a dnešným videjkom máme unboxing pyrotechniky od Ecopyro za 22 €, takže dneska to došlo, je to vlastne 4. unboxing tohto roku. Sú tu nejaké novinky, čo som tu v živote ešte nemal, takže poďme na to a uvidíme, čo tam máme. Dobre, takže ako prvé tu máme vlastne takéto dvakrát stroboskopy. Takéto dvakrát stroboskopy, je to vlastne od Pyro Hiochi. Má vlastne dve balenia, to je druhé, takže chcel som stroboskopy, tuším, že je tu 8. Takže to sú stroboskopy a mám ich. Také to vyzerajú tie stroboskopy, akože na fotke trošku väčšie, ale nevadí a budú vlastne ďalšie odpaly, takže aj toto bude v tom odpale. Takže je to vlastne kategória F1. Je to vlastne na balenie, alebo respektívne na jeden kus 3,2 gramov. Je to vlastne od výroby Pyro Hiochi. Takže jak môžete vidieť, 8 vkusov je balenie, takže poďme na ďalšie, čiže jeden, druhý balík. Balenie to má 25,6 gramov. Potom ako tretie tu máme vlastne dvakrát takéto Crash Petard od Pyromax. Už mám ich veľa, takže je to vlastne, kategóriu tu nevidím, ale má to gramov, má balenie NEC 5,4 gramov, rok výroby 2024, tak to môžete vidieť, Pyromax. Ešte ďalšie dva balenia, jeden, druhý balík, takže jak môžete vidieť. Potom ako tretie tu máme takýto kompakt. Tento kompakt som ešte nemal a vlastne má to 9 rán od výroby Classic. Rok výroby 2016, NEC to má 72 gramov. To kategória F2, takže uvidíme na Silvestra, ako to bude, čo to bude. Takže ja mám dokopy 4 kompakty, takže bude ďalej. Takže takto to môžete vidieť. Classic, všetko. Nemal som to ešte, tak vyskúšame. Takže teším sa na to. A potom ako ďalšie petardy tu máme Kyborg. Popravde nemal som to ešte v živote, bude recenzia na toto, takže sa môžete na čo tešiť. Je to vlastne od výroby Triplex. NEC na balenie 5 gramov, alebo aspoň na jedno, neviem. A potom je to kategória F3, je to rok výroby 2025, takže je to nová, takže to má 5 gramov na balenie. Takže poďme si to otvoriť, ak to vypadá, ako tu vidíte, ale to je také, ale vypadá, tieto petardy dobre vypadajú, Kyborg. Takže ak salónka ďalšiu, takže uvidíme v teste, takže môžeme ísť na ďalšie. Ako ďalšie tu máme petardy, je to Big F2 Black Doom Boom, má to 10 kusov, ja som si objednal Silver, toto je Black, teď som vyskúšať to aj to.
Takže vyskúšame porovnávačku niekedy. Takže tak to môžete vidieť. Je to od výroby Classic. Je to vlastne rok výroby 2018 a na balení to má NEC 10 gramov. Je to kategória F2. Takže poďme si to rozbaliť, že ak to vypadá. Takže takto vypadá, ak môžete vidieť. Beriem si jednu. Takto môžete vidieť, že vypadá. Bum bum. Big F2 Black. Má to ale kokos. 1 gram to má na tento. Je to 2018 a 1 gram to má. No dobre. Uvidíme, čo to bude, ako to bude, čo to bude robiť. Takže ja sa veľmi teším na to. Dobre, a poďme vlastne na posledný balík. Sú to petardy. Je to Gorilla Boom. A že vraj, že toto sú nové petardy, ale tie staré petardy Gorilla Boom, že stáli za to. Neviem, uvidíme aj toto, čo to robí Gorilla Boom, že koľko a čo. Takže ja sa budem veľmi tešiť na toto. Takže je to Gorilla Boom, je to od výroby Triplex. Je to vlastne kategória F3. Na balenie to má 3 gramy, alebo na jedno. Tak sa tak pohybuje. Rok výroby 2025. Takže poďme si to vlastne rozbaliť, jak to vypadá. No ty kokos. Takže takto to vypadá. Takto vypadá Gorilla Boom. A krátky knot to má, nevadí, no. Má to krátky knot. Takže zlož musí byť tuto niekde. Tu iba sádra. No. Gorilla Boom. Nemal som to v živote. Popravde, chcel som to už dávno kúpiť, len všetko bolo vypredané. Tak som vlastne pozeral na Ecopiro a toto tam bolo. Ja som nechápal, ja zoberiem to hneď. Keď tak, ešte zoberiem jedno balenie a bude bomba. Takže takto to môžete vidieť. Takže ideme si zrekapitulovať, čo sme si všetko objednali a čo bolo v tomto videu. Takže poďme na to. Takže ako prvé tu máme kompakt, je to od výroby Classic, je to Login kompakt. Takže uvidíme, čo to bude robiť, ale ešte aj tak či tak objednávam. Potom dvakrát stroboskopy od Pyrochyochy, 8 kusov na balenie. Neviem, nemal som to ešte a vyskúšame, čo to bude. Takže ak dobre budú, tak ešte objednám ďalšie. Dvakrát je to slávne Crash u mňa. Dobré sú Crash petardy. Je to od Pyromax, takže bomba. Potom jedny Doom Boom Big F2 Black petardy. Je to výroby Classic, takže uvidíme, čo to bude. A že to má 1 gram na jednu petardu, takže uvidíme. Bude testík vo videu a ešte budú vlastne petardy versus niečo, takže sa máte na to tešiť. Potom jedno balenie Kyborg, je to vlastne petardy, je to výroby Triplex, takže tiež nemal som to ešte a vyskúšame, čo to bude vlastne, ak to bude so mnou zahrávať. A potom ako slávne petardy Gorilla Boom, je to výroby Triplex. Čiže tieto petardy som chcel, mám ich, ale sú nové, nevadí. Vyskúšame, čo to bude, potom sa budú ďalej objednávať. Takže môžeme ísť na to a čaute ľudia a vidíme sa u ďalšieho videjka na kanále Pyro Perfect. A ešte pred koncom tohto videjka dajte odber a like, lebo sa aj blížime ku 1000. Ďakujem za podporu a ahojte a čaute a majte sa, čus.